Miki, aj tak sa mi nepáči, že si nedodržal dohodnutý postup. Ja sa tu znižujem k zločineckým praktikám a ty si užívaš sex so svojou domácou. Ta slúchaj tu, po A, to nebol nejaký sex, ale dobíjanie energie, hej? No. A po B, druhý raz pôjdeš dobíjať energiu ty, keď si taký múdry. Počúvaj ma, židovský amigo, ty buď rád, že nám vôbec Miki pomohol, však ty si slabý jak trikrát vyvarený blízejský čaj. Tak nechápem, že na to sme túto tú lemru trepali, keď še jutre na neho bude poľovať. Poľovať? Prepravovať. Som ti hovoril, že lemúre nežijú na Belize. Toho lemúra si nechám ja. Len to musím ešte doma povedať mamičke, že s ním prídem. Ahoj, mami, toto je môj lemúr. Nemôžem len tak už doniesť lemúra. Počkajte. Ešte spí. Jasne, spí. Tuto uspávačku sme na Belize používali na 200-kilogramové aligátory. Ten si ešte chvíľočku pospí. No, a i my by sme sa mohli pospať, hej? Pozme stať si, hej, dokým nás tu takto nenačape. Okrem toho, i tak stávame aj utrhnú túto polievačku. Dobre, počkajte. Ešte mu nasypiem nejaké ovocie a chrobáky, ktoré som mu nazbieral. Mimochodom, kto nakrmi ostatné zvieratá, ktoré sme nechali v kontajneroch? V lese. Budú hladné. No a budú hladné. Na co ich karmiť? Však zajtra i tak pôjdu. No, poďme, chlapci, poďme. Neboj sa, do rána vydržia. Určite nezdochnú od hladu. Poď, nech sa. Vyspínka, chudáči. Poď. Vy krobáte. Vylez.